Ahojte, vítajte pri tomto videu. V tomto videu som dostala nového pečopáka. Takže neviem, čo to je, aký pečopák a krídla. Tu je Skyfires, takže to bude Haviu, či tak nejak. Stál 3 eurá, mamina mi ho kúpila v Dráčiku v Mlynoch. Tu je potom taký malý pečopák, trošku menší. Ideme si toto zozadu pozrieť. Tento je aký pekný, aj tento. Všetky sú pekné, aj tento, ktorého mám. Takže ideme si ho rozbaliť. Ja som si to pre istotu pripravila. Nožík. Nožík. Nožnice. Ja už si to mýlim. A nožík. Ale asi to bude lepšie nožíkom. Tak, ideme na to. Čakajte. Neviem, ako mám tú kameru dať, pre Boha. Na chvíľku zastavím. Tak už je vybalená. Tak to vyzerá. A tuto je taký doplnok, také zvieratko. Ona sa bude volať Lara a to zvieratko sa bude volať Pinky. Pinky. Takže dúfam, že sa mi video páčilo, aj môj nový pečopák. Keď áno, zanechajte like. Keď nie, ignorujte. Tak to bolo celé video a dúfam, že sa vám páčilo.